To je skrytá kamera. A... Má, počkajte, zasvietí. Ja odpovím. A! Tereska. Skrytá kamera. Tutlík. Toto je Paulinkine ucho, ktorá si myslí, že ho má veľké. Skrytá kamera. Už zaspala si. Tereska. Heja, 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 Kanada. Heja, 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 Iskon. Tereska je jaká sexy. Budem šáhnem o hodinke ešte, no. Skrytá kamera. Je presne, nemám hodinky, ale je presne 1 hodina v noci. Si to myslím. Jedna. Ale není 1:1, je 1:00, možno, že je ešte 00:59. Som tak jak blázen. Jej má to. Nebudem mať už pamäť, nerob.